Plus Rinato. Oni. A nedaleko o 3. Ale kúkaj do zrkadla. Kúkaj, ale... Počúvaj, Mario, to je jak ten oni, tí dvaja, čo boli, jak chodil ten s tým, oni, ten Ukrajinec a ten Čech, ten herec. Jaký to bol film, nevíte? Nie, no koho mal? Si to drží, jak boskej kája. Mikrofón. Si normálne, jak oni. Ja kúkaj za to. Však to je čo, to čo nevidíme my. Nedaleko Otrenčina zabrzila divá svinia. Čierne kumy má, to musí byť mašina. Takú motorku chce také, čo má meno Kawasaki. Dobre, krásne. Ale letela husička, letela z vysoko, čo dobrý strelec streli. Však on má otca polovníka. Aj do boka otrelili jej krídlo aj pravú nožičko horko zaplakala za sádla a vodičku sa aj Lionelovú bradavku zober nožičko usomili Bože usom zlá akustika. Som svoje štyri dieti dochovala, dieti dochovala, moje štyri dieti na mámci sediaka dúka dúbiu drobný. Piesok jedia. Dneska má premiéru. Piesok jedia. Dajte mu napiť.